Projekt cenazamestnanca.sk už od roku 2019 ráta skutočnú cenu hodiny práce, teda náklady na odpracovanú človekohodinu. Rozdiel oproti iným kalkulačkám je v tom, že zráta celkové výdavky zamestnávateľa na zamestnanca, mzdu, dania a odvody, príplatky ku mzde, 13. a 14. plat, ale aj príspevok na stravu, sociálny fond, rekreačné poukazy či iné aktuálne zmeny. Martin Vlachinsky v tomto iné dnes bližšie vysvetľuje princíp ceny zamestnanca a tiež aktualizácie, napríklad veľmi čerstvé opätovné naviazanie príplatkov ku mzde na minimálnu mzdu. Asi málo, ktorý podnikateľ povie, že zavrel som presne z tohto jediného dôvodu. Vždy je to nejaká skladačka, vždy vlastne je to súčet nejakých nákladov, nazvime to, ktoré povedú k tomu, že on sa dostane do minusu a tuto jedna položka v tom, v tom súčte. Bude to skôr teda koncentrované v tých oblastiach, kde sú tie mzdy nižšie. Vítajte pri počúvaní Ines na dnes. Moje meno je Ina Sečíková a toto ekonomický podcast, ktorý dnes potrebujete počuť. Počúvate podcast. Počúvate podcast Ines na dnes. Vítaj Vlacho opäť v Ines na dnes. Dnešnou témou bude tzv. cena zamestnanca. Možno ste to už zachytili u nás buď na webe, alebo aj v nejakom podcaste, alebo príspevkoch. Je to projekt, ktorému sa venujeme už od roku 2019, keď si s ním začal. No a na to sa teda pozrieme. Cena zamestnanca, to znie dosť tak jednoznačne a je to vec, ktorá zaujíma úplne každého, každý jeden deň, pretože to je akože kľúč k tomu, aby sme mali z čoho žiť. Zvlášť dnes, keď naozaj z rôznych dôvodov Uh, pre všetky okolnosti post-covid, vojna, energie, tak uh, o to dôležitejší je podľa mňa pohľad na naše peňaženky a ako to teda vyzerá. No, túto cenu zamestnanca aktualizuješ každý rok a tak sa stalo aj pre rok 2022. Um, skúsme na začiatok popísať stručne, že čo to je, o, ten projekt cena zamestnanca a prípadne to rovno môžeme o, predviesť na nejakom modelovom zamestnancovi, ak o, nám to tam pomôže cena zamestnanca.sk je kalkulačka, webová kalkulačka, kde môžete nahodiť mzdu plus vyše desiatku ďalších parametrov nejakého zamestnanca, či ste to vy, alebo vaši zamestnanci, alebo nejaký vymyslený model. A táto kalkulačka vám na konci vyhodí cenu práce v podobe ceny za odpracovanú človekohodinu, respektíve odpracovaný človekomesiac. Ako si dobre povedalo, a my to robíme od 2019. Každý rok to aktualizujeme vzhľadom k nejakým legislatívnym zmenám, ktoré sa udejú. Teraz tá jesená aktualizácia vlastne k januáru 2023 tam obsahovala jednu jedinú zmenu a to je výška minimálneho príspevku na stravné. A už z tohto možno posluchači trošku zachytili, že aj stravné je napríklad jeden z tých parametrov, ktoré vstupujú do tohto konkrétneho ukazovateľa pri týchto parametroch všetkých, uh, tie základné všetci poznáme, hej, že máš určenú nejakú, voláme to hrubá mzda, Tomu sme sa opäť e, krátka v súka venovali minulý rok, že vlastne to pomenovanie hrubá mzda vôbec nezodpoveda tomu, čo tá hrubá mzda je. A vlastne to je aj nakoniec e, cieľom aj e, ceny zamestnanca poukázať na to, ako reálne vyzerajú tie skutočné náklady na tú odpracovanú hodinu jedného človeka. E, ale teda späť k tým parametrom, ktoré sú ešte také, ktoré nás prekvapia, o ktorých e, až tak e, nevieme. Nejaké príplatky za nočné a víkendová práca alebo cez sviatky poznáme, ale je tam aj viacero takých veľmi prekvapivých, napríklad koncesionárske poplatky. To ako? My sme sa tam snažili oproti iným kalkulačkám rôznych superhrubých miest, ktoré rátajú len pomerne jednoduchou formulou hrubá mzda plus odvody zaplatené zamestnávateľom, tak my sme sa tam snažili zakomponovať v podstate všetky priame finančné náklady, ktoré sú spojené so zamestnávaním ľudí. Priame finančné náklady znamená nejaké eurové hodnoty, ktoré sú vyvolané tým, že zamestnanec pracuje na zamestnávateľský pomer. Nepriame náklady to by boli Zamestnanecký pomer, áno. Nepriame náklady to by boli povedzme rôzne náklady na školenia, kurzy, ochranné prostriedky a podobne. To tam nemáme, ale Aha. máme tam spomínané príplatky za prácu nadčas, cez víkend, cez sviatok, Uh, pričom tie príplatky sú ešte diferencované podľa toho, či pracujete alebo nepracujete v rizikovej kategórii zamestnania, čiže aj na to sa pýtame. Spomínané koncesionárske poplatky, pretože tie, možno to neviete, platí aj zamestnávateľ podľa počtu zamestnancov. Každý tam... jeden? Uh, myslím, že to začína pri 5 zamestnancoch, čiže ak máš viac ako 5 zamestnancov, uh -huh. tak ich platíš. Samozrejme bez ohľadu na to, či oni počúvajú rádio alebo sledujú televízor, alebo čo to je úplne jedno. Alebo či vôbec máš v tej svojej firme takúto. Áno, toko, od toho to nezávisí. Uh -huh. Závisí to len od počtu zamestnancov. Uh, odvod do sociálneho fondu, ale veľmi dôležitou položkou je aj množstvo plateného voľna. Teda dovolenka. Dovolenka, ale napríklad aj návštevy lekára, uh -huh. či dokonca PNK, pretože prvých 10 dní PNK práce neschopností, prepláca zamestnávateľ, nie sociálna poisťovňa. Ale tiež je tam nejaké percento, že? že samozrejme, to nie je 100% platu. Koľko je to? Víme. Je to prvé 3 dní, myslím, 25% vymeriavacieho základu a potom 55%, sa mi zdá. A až nad tých 10 dní to už potom hradí sociálna poisťovňa? Áno, áno. Dobre. Zostaňme ešte pri tej dovolenke. Na začiatku si hovoril teda samozrejme o tom, že cena zamestnanca popisuje náklad na človeko hodinu, a teda odpracovanú hodinu. No a to teda nie je, že dovolenka, že tá je aj súčasťou pracovnej zmluvy, a teda ako sa zarátava do odpracovanej hodiny. Väčšina týchto kalkulačiek, tých štandardných, kalkuluje náklady zamestnávania s tým, že zamestnanec vlastne hoci má pracovnú dobu v priemere 170 hodín mesačne, tak v realite pracuje, ak teda berieme, neberieme nejaké nadčasy, povinné alebo nepovinné, platené alebo neplatené, bereme, že je to tak, ako je to napísané v zmluve, tak reálne odpracuje zhruba 140 hodín. Pretože počas roka je na dovolenke, je u lekára, je na PNK a podobne. No tá, z legálneho hľadiska samozrejme tá dovolenka je súčasťou pracovného kontraktu a všetci s ňou rátajú. Nás ale zaujímalo, aká je, aké konkrétny na reálne odpracovanú hodinu. Pretože podnikateľa, investora zaujíma, koľko ho stojí čas strávený za strojom alebo čas strávený nejakou konkrétnou činnosťou keď sa porovnáva napríklad so zahraničím alebo podobne. Čiže aj ty, aj keď máš nejaký, povedzme investičný projekt, že rozbiehaš výrobu chladičov, tak ty si rátaš náklady, vieš, že jeden chladič zaberie povedzme výroba hodinu, mm -hmm. tak teba zaujíma, aký je náklad na tú odpracovanú hodinu. A aby si vedela si to kalkulovať, tak ty vlastne musíš vedieť odpočítať, koľko ten zamestnaný človek, ktorého platíš, bude stáť, alebo bude respektíve mimo ten pracovný proces a ty mu to budeš platiť. Ja, ja dám jeden taký príklad, mm -hmm. že na čo je to dobré napríklad tak dávno, myslím, že 2-3 roky dozadu, bolo zavedené, že zamestnanci, ktorí majú menej ako 33 rokov, ale majú deti, hmm. majú nárok zo zákona nie na 4, ako to bolo dovtedy, ale na 5 týždňov dovolenky. A to je niečo, čo napríklad nezmení výplatnú pásku a nezmení to, to číselné ponímanie tých klasických mesačných nákladov, pretože ak mal tento človek mzdu 1000 eur v hrubom, Uh, tak naďalej mám mzdu 1000 eur hrubom. Ale v realite tento človek v práci strávi menej, pretože má týždeň dovolenky naviac. Čiže teda keď náklad týs... zamestnávateľa je vyšší. Na neho. odpracovanú človeku uh -huh. hodinu. Čiže povedzme, že tento človek vyrába tie chladiče, uh -huh. tak on za rovnaké peniaze vyrobí o niečo menej chladičov. Áno, čiže náklad na odpracovanú človeku hodinu alebo odpracovaný človekomesiac, mesiac, či už pozeráme v takýchto alebo onakých jednotkách stúpne, hoci to nevidieť na tej, na tej páske. A práve naša kalkulačka mm -hmm. cena zamestnanca je v tomto unikátna, že umožňuje takéto kalkulácie, čo iné kalkulačky neumožňujú. Áno, že ona to vlastne odhalí, to, čo tam máme takto schované. No dá sa to tak povedať, že odhalí. <rý> Áno, no jasné, lebo však keď si predstavím, že ja mám nejakú svoju malú firmu a vyrábam topánky, tak samozrejme, že ma zaujíma, koľko bude stáť to, aby vznikol kus, hej, že nová topánka. No a presne, potom mi je jedno, že či reálne to trvá mesiac, ak ten človek uh, za ten mesiac pracuje menej hodín, proste potrebujem, aby bola vyrobená, takže je jasné, že ak z tých uh, 8 hodín reálne, ak odrátame tú dovolenku, keď to prerátame na celý rok, tak nepracuje 8 hodín, ale 7 hodín a 50 minút, povedzme, tak tých 10 minút, hej, tam v tej výrobe chyba. Chápem. Dobre, a um, aktuálne práve prešla v parlamente zmena, kedy sa opäť príplatky k práci, teda za tie nočné, nadčasy, práca cez víkend, tak tieto príplatky uh, boli opäť naviazané na výšku minimálnej mzdy, čo nejakú dobu bolo odpojené počas covidu a máme to teda späť. Uh, Povedz prosím ťa k tomuto, jednak reakciu, lebo je to aktuálna vec a aj čo to vlastne znamená pre jednak zamestnávateľov a vo finále aj pre nás všetkých, lebo okrem toho, že niektorí sú zamestnávateľe, niektorí zamestnanci, tak všetci sme zákazníci. Ono to bolo odpojené niekoľko videí, ale v podstate malo to byť odpojené natrvalo, ale natrvalo v tomto prípade znamenalo, myslím, že zhruba dva roky. Ako som spomínal, vlastne tento rok jediná zmena bola tá zmena stravného, práve vďaka tomu, že tie príplatky boli odpojené, od júna budúceho roka opäť budú napojené na minimálnu mzdu a budú rásť v tempe minimálnej mzdy. Ono na prvý pohľad to nevyzerá ako veľký skok, sú to v podstate desiatky centov na hodinu v tých inkriminovaných situáciách, ale je tam niekoľko ale. Samozrejme, menej sa to týka Profesí, alebo menej sa to týka zamestnávateľov, kde sa nepracuje cez sviatky, víkendy, nočné a podobne. Viac sa to týka práve práce v povolaniach, ako je napríklad gastro, hotely, wellness a podobne, kde sa to koncentruje do tých, do tých nočných časov, alebo večerných časov, víkendových, sviatkových a podobne. A toto to ovplyvňuje, ovplyvňuje najviac. Čiže v podstate od júna budúceho roka my zase budeme musieť tú cenu zamestnanca zmeniť a ten efekt príplatkov sa tam zase prejaví. Jasné, tak tie čísla uvidíme potom v budúcom roku. Môžete sa tešiť na nové kalkulácie. A ešte predsa len jeden komentár k tomu by som ťa poprosila. Tie reakcie z tej opačnej strany povedzme, že politického spektra. Napríklad Jan Richter to tak komentoval, že no ale to bude len pár centov, to mi chcete povedať, že týchto pár centov ako vyšší náklad pre toho zamestnávateľa, že toto ich má akože zrujnovať, na to sa povie čo? Na to sa povie, že každý podnikateľ sa rozhoduje v hraničných číslach. Každý, a nielen podnikateľ, aj my, keď si ideme kúpiť topánky alebo nejakú potravinu, tak povedzme, že Drahší sír je drahší o 50 centov a môžeme si povedať, že čo je to 50 centov v našom živote. Každý máme najvyššie 50 centov. Napriek tomu vyberieme si sír za 2 eurá a ne 2,50 eurá. Pretože sa rozhodujeme v nejakých hraničných situáciách a takisto ten podnikateľ má nejakú hranicu, kedy ten výnos toho podnikania klesne na takú úroveň, kedy on si povie, že to podnikanie už nemá zmysel. A samozrejme podnik, ktorému sa perfektne darí a má vysoké zisky, tak takáto zmena ho zaujímať nebude. Zaujímať ho budú, to bude podniky, ktoré sú niekde okolo tej hranice medzi podnikaním a nepodnikaním, ale respektíve ukončením podnikania a v podstate tam akýkoľvek kúsok môže znamenať, že sa preklopia na tú druhú stranu a povedia si, že no, v tomto momente ja už som padol, vlastne moje čísla padli na takú úroveň, že ja v tom zamestnávaní nebudem pokračovať, respektíve obmedzím výrobu, obmedzím investície, zavriem nočnú smenu alebo niečo v podobné. Môže takáto zmena spôsobiť niekomu vyslovene to, že je nutený zavrieť, inými slovami, že vlastne ten jeho biznis skrachuje kvôli týmto vyšším nákladom. Pravdepodobne také prípady budú, že to asi proste je, hej, ale možno ten odhad nejakého počtu. Počet nie je v tomto prípade zaujímavý, pretože asi málo ktorý podnikateľ povie, že zavrel som presne z tohto jediného dôvodu. Vždy je to nejaká skladačka, vždy vlastne je to súčet nejakých nákladov, nazvime to, ktoré povedú k tomu, že on sa dostane do minusu, a toto je jedna položka v tom, v tom súčte. Bude to skôr teda koncentrované v tých oblastiach, kde sú tie mzdy nižšie, v podnikaní alebo v odvetviach, kde tie mzdy sú nižšie a viac sa týkajú týchto, týchto príplatkov a samozrejme aj geograficky to bude nejakým spôsobom koncentrované na takýchto miestach. Menej to bude otázka Bratislavy a viac možno uh, krčiem a piriť pizzerii v, niekde, ja neviem, v tisovci. Ja tu možno iba vlastne chcem doplniť, že tu často príde v rôznych diskusiách, aj keď sa proste len bežne bavíme s kamošmi. Joj, no ale že to je takéto klasické, že vykoristovanie zamestnancov že uh, on im nechce dať poriadne zaplatenú robotu a typicky je to práve v týchto službách že uh, vieme, že bežná prax na Slovensku je, že keď robíš trebars ako barman alebo čašník, tak máš minimálku na uh, zmluve, na páske a potom tam máš akože, hej, extra doplatené peniaze, že tvoja vyplata reálne je fajn, ale akože oficiálne uh, až taká dobrá nie no a teda, že to je Škaredé zo strany zamestnávateľov chcieť, aby to nebolo naviazané na minimálnu mzdu, že tým sa deje niečo nefér, ale vlastne akože ak má byť tá práca ocenená adekvátne a aby ja som bol spokojný s tým, ako moja práca je ohodnotená, tak to sa dá predsa aj ináč, inou dohodou s môjim konkrétnym zamestnávateľom, ako aby to definovalo napríklad toto naviazanie na minimálnu mzdu. Ehm, správne? <laughs> popravde neviem, bola to dosť komplikovaná veta ako v princípe je to úplne jedno, čo je férové nie je férové, ide o to, čo zamestnávateľia dokážu alebo nedokážu zaplatiť a pokiaľ jednoducho ten nárast tých príplatkov zaplatiť nedokážu tak príde k redukcii zamestnanocí v, v týchto službách ono momentálne myslím si, že ten problém tam v priemere až taký veľký nie je, skôr je nedostatok čašníkov alebo nedostatok tejto pracovnej sily ako vždy, tak ako pri minimálnej mzde, tak aj pri prípadkoch, je to dosť o regiónoch. To znamená, v mm -hmm. Bratislave ten čašník si aj tak vypýta, či je to v zákone alebo nie je to zákone, pretože jeho, jeho postavenie na trhu je silné. V nejakej pizzerii alebo krčme niekde na Horehroní, tam môže prísť k tomu, že jednoducho ten prevádzkar nebude mať na to peniaze. Jasné. Pozrieme sa teraz ešte na medziročné porovnania výsledkov ceny zamestnanca, ceny zamestnanca.sk, ako sa to vyvíja v čase od toho roku 2019. Dá sa asi očakávať, že tá, ten náklad na odpracovanú človeko hodinu asi rastie. Rastie, rastie teda najmä v tých nižších poschodiach vďaka rastu minimálnej mzdy. Inak ale nejaké úplne dramaticky zásadné zmeny nenastali za tie posledné 3 roky, ktoré by potiahli celý ten index vyššie. Rásli spomenané príspevky na stravu povinné, ktoré do toho vstupujú. Tie príplatky tým, že sa odviazali, tak nie som si úplne istý, či za celé 3 roky, ale viac menej stagnujú. Takže najväčším skokom asi bolo to zavedenie toho... 5-týždňového 5 plateného voľna pre určité skupiny zamestnancov, pretože jeden týždeň z 50 sú zhruba 2 pracovného času, čiže mm -hmm. to je pomerne razantný skok v tých nákladoch prerataných na človekohodinu. hodinu. Mm -hmm. Tu asi ešte by bolo dobre pripomenúť, že v tom výpočte sa nevychádza z že keď porovnávame napríklad rok 2021 a 2022, tak vychádzaš v tej kalkulácii vždy z rovnakej hrubej mzdy a neodvíja sa to od toho, že tie mzdy rastú v čase. Áno, áno, samozrejme, to je dôležité povedať, že tá mzda je taká, akú si užívateľ zadá. Čiže keď si každý rok zadáme 900 eur, tak vychádzame z tej zmluvnej mzdy 900 eur, v realite samozrejme priemerné mzdy rastu. Ale to je výsledok ekonomických zmien. Ekonomic, eh, zmien vlastne rastu ekonomiky, mm -hmm. ktorý nás tejto kalkulačke nezaujíma. Nás zaujíma len to regulačné zaťaženie, ktoré sa zobrazuje na mzdách. Áno. A no, celkom na záver, vieme tieto výsledky porovnať aj so zahraničím? No, momentálne tam máme tri partnerské kalkulačky z Polska, Česka a Bulharska. Pričom Česká a, pol, a pardon, Bulharska boli aktualizované spolu s našou tento rok, tá Polska je rok stará, ale neviem, či tam mali nejaké dramatické zmeny. Minimálne na nejaké základné zorientovanie to môže poslúžiť. A all in all, ako si stojíme v porovnaní napríklad s tým našim najbližším susedom Českom, že kde je situácia priaznivejšia? Opäť zopakujem, že my porovnávame rovnakú zmluvnú mzdu, čiže vo všetkých krajinách porovnávame napríklad rovnakých 1000 eur na zmluve, neberie sa tam do úvahy, kto má vyšší a nižší, nižšiu priemernú mzdu, ktorá uh -huh. samozrejme priemerná mzda v Bulharsku je nižšia ako na Slovensku a v Česku je vyššia ako na Slovensku. Uh -huh. Ale keď do našej kalkulačky zadáme rovnakú mzdu, tak Slovensko samozrejme závisí od modelového prípadu, či sú nočné, nie sú nočné a podobne, ale vo väčšine prípadov vychádza ako najdražšie. Dobre, tak do budúceho roka. Zatiaľ nech sa vám v práci darí. Sme radi, že ste si na svojich 15 minút vybrali práve tento podcast. Vytvárať nielen podcasty, ale najmä analýzy, komentáre a návrhy potrebných legislatívnych zmien dokážeme len vďaka vašej podpore. Budeme vám preto veľmi vďační, ak zvážite možnosť podporiť Ines. Návod, ako to urobiť, nájdete na našom webe ines.sk v časti Podporte nás. Ďakujeme. Každú vašu podporu si veľmi vážime. Počúvali ste podcast Ines na dnes. Všetky ďalšie diely nájdete v podcastových aplikáciách a na YouTube kanáli Ines.